Príjemný dobrý deň. Moje meno je Dagmara Vaščurová a dneska si ukážeme, aké jednoduché je namontovať rímsku roletu na šnúrkovom mechanizme do steny. Súčasťou rímskej rolety v balení sú aj tieto úchyty, ktoré potrebujete zamontovať do steny. Prv, ako budete montovať úchyty, si potrebujete rozmerať miesta v rovnakých vzdialenostiach podľa počtu úchytov, ktoré ste mali pri danej rolete. Do označených miest sme si vyvrtali diery, do ktorých následne vkladáme hmoždinky. Posledným krokom montáže je naskrutkovanie daného úchytu do pripravených hmoždiniek. Rímsku roletu na šnúrkovom mechanizme jednoducho zacvakneme do namontovaných úchytov. Pre kontrolu počujete jemné zacvaknutie. Ako vidíte, tá montáž bola naozaj jednoduchá. Pre kontrolu si roletu otestujete. Dnes sme si ukázali teda montáž rolety na šnúrkovom mechanizme. Vyššou radou je kazetový mechanizmus. Všetky naše produkty si môžete pozrieť v našom e-shope www.dekoria.sk. Ak sa ešte rozhodujete, z akej tkaniny si u nás chcete nechať ušiť rolety, využite možnosť objednania si bezplatných vzoriek. A ak sa chcete dozvedieť ďalšie informácie o našich produktoch, môžete si prečítať naše zaujímavé články na stránke blog.dekoria.sk.